Teraz si budeme ukazovať ďalej pomocou správcu zobrazenia vyselektovávanie jednotlivých úrovní. Teraz si ukážeme vlastne HCP GPZ body, ktoré sa nachádzajú v priestore. To sú akoby patogénne body, ktoré vytvára samotný priestor. Takže ideme vyselektovávať. Zapneme si správcu zobrazenia. Môžeme zapnúť, vypnúť všetko. Takže dáme vypnúť všetko. Plocha sa nám vyčistila a môžeme zapnúť jednotlivé vrstvy, pôdorys objektu. To je to, čo budeme vlastne potrebovať. Ďalej si môžeme zapnúť ružice. Jednu si vypnúť. Pokračujeme ďalej. Nábytok a vybavenie. Aby sme videli postele a ktoré vybavenie je tam a po prípade osoby v priestore. Ďalej, poruchy a patogény si môžeme zapnúť, zapne nám ich všetky a môžeme si ich vyselektovať na poškodenia priestoru preč a poruchy patogény, tu sú tie body okolo. Teraz ich vypneme, prejdeme naspäť, vypneme si strom zobrazenia a môžeme si znova HCP GPZ mapu zapnúť, to je tu vpravo dole. Tak, a je zapnutá. Pokiaľ je mapa zapnutá, nedá sa v projekte pracovať. Pokiaľ chceme pracovať ďalej v projekte alebo doplňať nejaké veci, tak si HCP GPZ mapu musíme vypnúť. Dobre, zapneme si ju. Teraz tu vidíme nejaké body, ktoré sa nachádzajú rozmiestnené po priestore. A tieto body sú pre každý byt, kanceláriu, dom alebo nejaký priestor vymedzený bodovými múrmi jedinečné a rozdielne iné, lebo každý objekt môže mať ináč zaorientovanú sever-južnú os, inde stred a tak ďalej a tak ďalej. Teraz, aby sme ich lepšie videli v priestore, tak si prejdeme do správcu zobrazenia, vypneme si osoby a nábytok a teraz ich vidíme pekne rozložené a môžeme si ich popísať. Ako prvé budeme sledovať tieto čierne body, ktoré sú rozložené tu po priestore. Sú to body, ktoré sú veľmi silne radiačné alebo majú taký magnetizmus, ktorý spôsobuje vážne ochorenia a vážne poškodenia. Ďalej sú tu body červené, to sú silne jangové body, potom body modré, to sú yinové body, potom body zelené a to sú vlastne yin-yangové body. Takže, ktoré sú to? Napríklad červené. Červené sú yangové body, silný rast, prudký rast, silná energia smerom nahor. Je to aj pozitívny, aj negatívny bod, závisí od toho, kde sa nachádza a čo robí. Poviem príklad, máte horúci zápal v kolene, nachádza sa v oblasti kolena, tak zápal sa ešte zhorší. Keď máte studený zápal v kolene, tak zápal, pokiaľ je ten bod tam, tak sa môže utlmiť a vylepšiť. To isté platí pre modrý yinový. Pokiaľ je tam studený zápal, čiže yinový zápal môže spôsobiť zhoršenie ochorenia alebo iného orgánu. Pokiaľ je tam zase horúci zápal, môže zmierniť tento zápal až ho utíšiť. Ďalej sú to zelené, yin-yangové. Tieto body majú obidve tendencie a môžu jak pôsobiť stimulačne, tak môžu byť upokojujúce, ale takisto môžu byť negatívne, čiže majú obidve polarity. Takže teraz sa vrátime k tým čiernym alebo šedočiernym bodom. Tieto body spôsobujú závažné ochorenia, ako sú rôzne zápaly jednotlivých orgánov, zápaly kĺbov, problémy aj psychického charakteru, až môžu končiť rakovinou, potom
ako sme robili pár štúdií, tak sa to väčšinou takto prejavilo. Takže sa snažte tým bodom čo najviac vyhýbať. Prečo sa im vyhýbať? Lebo tieto poruchy a poškodenia a ochorenia spôsobujú presne na miestach jednotlivých orgánov alebo častí tela, kde sa nachádzajú počas sedenia, práce alebo počas spánku osoby. Pozor, tieto body sa dokážu počas cyklu mesiaca zväčšovať a zase zmenšovať do svojej pôvodnej veľkosti, ale keď je priestor neuprataný, zašpinený aj vybračne, tak sa dokážu rozširovať do podstatne väčšej vzdialenosti a utláčať aj ostatné, možno aj pozitívne časti priestoru. A samozrejme sa dokážu nabaliť na rôzne prvky vybavenia, nábytku, ako je osobného posteľ, stôl, koberec a rôzne predmety, ale aj oblečenie. Čo sa týka tých bodov, čím viac je priestor zanesený a neupravený, tým sú tieto body silnejšie a ostatné sú slabšie a potlačené. Na tomto pláne vidíme tieto body umiestnené aj v stenách. Môže tam dochádzať k rôznym poruchám v samotnom stavebnom materiáli, ale napríklad keď je to železobetón, jak je tu na toto panelový byt, tak môžu byť rozvádzané do určitej vzdialenosti, lebo železobetón sa nachádza, je to jak Faradayová klietka a tie body sa potom šíria prostredníctvom vlastne toho železa ďalej alebo do väčšej vzdialenosti. Počuli sme aj o prípade, kedy psychotronik, i keď to bol fyzik, profesionálny jadrový fyzik, odkláňal patogénne zóny iného charakteru teraz, nie takéhoto, do stien, aby nepôsobili v priestore, no ale pri železobetónovej budove si fyzik neuvedomil, že budú rozvádzané do podstatne väčšieho priestoru a ovplyvnia podstatne väčšie množstvo ľudí alebo väčší priestor. Takže takto to neriešiť. Tu vy tieto body nejakým spôsobom nevyriešite. Jednoducho sú tam a udržiavaním čistoty, upratovaním a čistením energetickým, čo sa týka rôznymi chemikáliami, ako napríklad ocot, dokážete tieto vody znížiť ich negativitu. Potom sa dajú deprogramovať údermi alebo búchaním po materiáloch, ktoré mohli byť napachnuté, ale čo sa týka stien, jednoducho platí zásada čo najskôr vlastne odísť zo spánku alebo zo sedenia z takéhoto bodu. Samozrejme stolička, stôl, keby to bolo na sedení, budú tiež zavibrované. Tuto uvidíme teraz, keď si to zapneme. Čiže zapneme si nábytok a vybavenie. Tu vidíme nábytok, čiže vy si to krásne môžete takto selektovať cez zdroj, teda strom zobrazenia alebo správcu zobrazenia, a teraz si zapneme osoby. Takže vidíme presne pozície, kde na ktorých sa tie body nachádzajú. Takže teraz si ich pozrieme v priestore. Vidíme, že matka to má pri spánku, keď spí. Syn, ktorý spí na spodnej časti postele, to má tiež pri hlave, takisto jak matka. A zároveň to ovplyvňuje posteľ v obidvoch prípadoch, ten nábytok. Matka to má pri varení, takže je dvakrát už stimulovaná týmto bodom, a samozrejme si treba pozrieť aj priestory, kde vlastne oddychujete, odpočívate alebo pozeráte televízor, či sa nenachádzate v nejakom takom bode a poprípade sa z neho vysunúť. V zásade platí to, že čím kratší pobyt človeka v takom bode, tým lepšie. Žiadny, to je to najlepšie, a čím dlhší pobyt toho človeka alebo viacnásobne sa to opakuje, tým sa môžu postupným spôsobom pomaličky prejavovať určité závažné ochorenia, najprv nejakými symptómami jednoduchými, ktorým neprikladáte nejaký dôraz, a potom horšie a horšie. Čiže horšie a horšie, a počase už môže byť naozaj dosť neskoro.
Tak ako sme spomínali, nielen teda na živé bytosti to môže pôsobiť, ale aj na vybavenie. Čo to znamená? Môže to pôsobiť na sošky, na fotky, na šanony, na certifikáty, na počítače, na stoly písacie, proste na ktorúkoľvek časť nábytku, ale aj jeho vybavenia, to znamená, ja neviem, posteľné prádlo, šatstvo a tak ďalej. Pokiaľ napríklad by pôsobilo to na posteľ a my by sme tú posteľ kdekoľvek premiestnili, tak a aj kde nie je už tento bod, tak ona má určitú zotrvačnosť, lebo je napachnutá tou energiou a naplnená a bude vyžarovať ďalej. Takže aj na predmety, ktoré si nesieme domov, si treba dať pozor a samozrejme snažiť sa ich buď to očistiť, alebo sa ich zbaviť proste, lebo už môže to byť tam takú dlhú dobu, že sú už vlastne zdrojom toho žiarenia. Teraz si pozrieme napríklad pozíciu tej pani. Vidíme to, že to má pri hlave a je to zároveň v stene. Teraz si otvoríme danú miestnosť. Klikneme na miestnosť. Musím si odkliknúť HCP GPZ mapu. Kliknem na miestnosť. Miestnosť sa mi zobrazí a spustím si HCP GPZ mapu. Takže vidíme tu, že pani sa nachádza z centrály v uzdravovaní. Môžeme si kliknúť. Ale hľadiska pozície spania je v energetickej smrti v juhovýchode v tomto prípade. Takže tu sa nenachádza žiadna energia, lebo je tam nula. A tým pádom tento bod nemá žiaden problém rásť, lebo tam nie je energia, ktorá by dokázala potlačiť danú energiu. Jedine, že by bola posteľ drevená, ale čo keď posteľ má kovový rám, ktorý to začne rozvádzať a teraz to dostane alebo schytá to potom aj jej partner. Takže naozaj si treba dávať pozor a z toho priestoru čo najskôr odísť. Uvedomme si z predchádzajúcich videí, že na týchto obyvateľov pôsobilo už dosť veľa faktorov, napríklad hlavný vchod. Áno, odklikneme si HCP GPZ, hlavný vchod, špatný separácia. Že tu je tendencia oddeliť sa. Teraz uvidíme, či zdravotnou oblasťou, alebo čiže niekto odíde kvôli ochoreniu, alebo teda sa rozvedú. Ideme ďalej. Vchod do miestnosti. Špatný pre kariéru. Kariéra je aj v zdraví. A vieme, že boli tu kryštály, ktoré ošetrovali danú tendenciu, krachy projektov. To znamená, aj projekt na vyzdravenie je projekt a môže krachnúť, čiže môže to dopadnúť veľmi zle. Čiže takýmto spôsobom sme ošetrovali, to si ukážeme. Takže polarizačné kryštály sme umiestnili. Čiže do priestoru sme umiestňovali polarizačné kryštály, ktoré vlastne z celého priestoru nám dokázali upraviť alebo vyfiltrovať negatívne tendencie, takže v podstatnej miere už bola znížená záťaž na tých obyvateľov, ale predsa len toto je veľmi zlá pozícia, takže treba ju vedieť vyriešiť alebo vedieť, kde sa to nachádza. Čiže znova opakujeme, treba sa dostať z týchto priestorov preč čo najskôr. Predmety alebo postele, ktoré sa tam nachádzajú, treba vybračne očistiť. Poznáme to od starých materií, všetko čistili octom. Sú aj iné chemikálie alebo aj fyzické